Ale prosím vás pekne, ma tu zaujalo, že taký dôležitý dokument treba podpísať osobne. Že nebudeme na seba útočiť. Chápem, že vyzývajú Irán, aby proste neaktivoval radioaktívny ten, proste neobohacoval urán, bo Irán obohacuje urán. Aby to nie ako LSD. Pekne no, si to. Ale hlavne, to je normálna vec, hádam, že keď chcem spolu niečo robiť, no tak nebudeme na seba útočiť. No nech neútočia, na čo nás tým otravujú, že nebudú útočiť. A predstavte si teraz diskusiu v televízii. No. XY zasadne s X-om a hovorí, no vyzeráš dnes veľmi dobre, sú to politické súpery. Áno, aj ty máš peknú kravatu. No. Ty ale počúvaj, to, čo si po tých sociálnych sieťach tam písal, vieš, to bolo veľmi podnetné. A druhý hovorí, no ale ty zase máš v tom programe na zníženie kriminality, to má očarol, ty si naozaj dobrý, si dobrý. A ten hovorí, no tak ja som skromne musím, som dobrý. Ty si lepší. No nie, ty si lepší. No nie, hovorí mi, že ja ti hovorím, že ty si lepší, tak si lepší. No počkaj, ty chceš povedať, že nemám dobrý úsudok? Ty si lepší. Ja, že som lepší, no ty si lepší. A už ma neser. No rozumiem, že by tak, to by bola diskusia v televízii. Takto to má vyzerať. No a nie si nadávať. Dúfam, že počúvali.